Košice v roku 2016 síce získali titul Európske mesto športu, ale za uplynulé 2 roky prežili neobyčajný športový prepadák. Nehráme prvú ligu vo futbale, skončil ženský aj mužský profesionálny basketbal a hádzaná sa len veľmi ťažko preberá k životu. Nové vedenie mesta bude musieť vybudovať šport v Košiciach doslova od základov. Presadzujeme preto vybudovanie košickej futbalovej arény, opravu starej športovej haly, obnovu a modernizáciu športoviska telocviční pri základných školách, transparentný a spravodlivý model podpory mládežnických športových klubov a návrat Košic do prvej ligy vo futbale. Aktívnou podporou košických futbalových klubov zo strany mesta. Košice patria do prvej ligy a nielen vo futbale.